Ahojte, vítam vás v ďalšom novom videu a dneska máme tuto pred sebou 8 finále Eura 2024. Hrám za Slovensko, sme postupili bez žiadneho streleného gólu. Hráme dneska takú challenge, že musíme dať 0 gólov a vyhrať Euro. Či sa mi to podarí spraviť teraz, uvidíte. Toto je jedna z častí. Dneska máme 8 finále. V minulej časti sme postupili z 3. miesta s 3 bodmi. Z základnej časti Ukrajina 1. miesto 7 bodov, Belgicko 4 body na druhej priečke tabuľky. My ako za Slovensko 3 body a tretia priečka tabuľky Rumunsko, ktorí prekvapili na Eure, ale posledný s jedným bodom. A ideme na to. Toto máme Španielsko pred sebou a ďalej nás čaká buď Nemecko alebo Dánsko. Ideme ďalej. Round of 16 nás čaká o malú chvíľu. A je to tu nastup oboch tímov. Nastupujú dneska tým Španielska a Slovenska v 8 finále. Pekné popoludne vám prajem. Dneska si vychutnáme tento úžasný súboj. V 8 finále Škriňar a Rodri si podali luku a je na to Španieli rozohrávajú. Merino, Rodri, Morata, Škriňar, Haraslín, Andrej Duda, Boženík, Šranc, Kucka, nemôžeme dať gól. Kucka, Boženík, ale Šranc, Lobotka, zase Šranc, Gádza, Kucka. Nemôžeme strátiť loptu, Andrej Duda, Šranc, Haraslín zase, ale Laport na Pedriho, Rodri, Andrej Duda, Lobotka, Šranc, Haraslín, nemôžeme dať stále gól, Haraslín, Unaj Šimon, rozohráva, vykopuje loptu, Lobotka dopredu na Boženíka, Boženík, Šranc, nemôže dať gól, Boženík. Zase Šranc. Dozadu na Kucku. Kucka na Stanislava Lobotku. Stanislav Lobotka na Šranca. Šranc zase vracia na Kucku. Kucka. Boženík ale stráca. Carvajal, Pedri. Pedri začínajú tvoriť svoj útok. Ale Alvaro Morata. Škriňar fauluje a je to žltá karta pre Milana Škriňara a nie je to moc dobrá správa. Rodri, Pedri, pozor, Šranc, výborne bránime, Boženík, Merino, Šranc, Haraslín, Stanislav Lobotka, Kucka, Šranc zase, Stanislav Lobotka, Haraslín, ale Rodri, Kucka, vypaluje, nebezpečná strela pre Španielsko, ale mohli sme dať gól. Ale koniec prvého polčasu 0-0 remizujeme aj so Španielmi. Boženík, Haraslín, Stanislav Lobotka, Šranc, Boženík, Lobotka, Boženík zase, Andrej Duda, Kucka, Lobotka, nahrávame si dookola, Boženík zase na Lobotku, Haraslín, Kucka, Andrej Duda, strácame loptu, Ojarzabal, Andrej Duda, veľmi silná chyba, ale Morata, Ojarzabal, Kucka ukľudňuje, Šranc,
Boženík. 60. minúta, Šranc. Ale strácame Laport, Pedri. Alvaro Morata. Duda, super, wow. Haraslín. Kucka. Lobotka, Duda, Andrej Duda. Ale Rodri. Nie. Škriňar, ale Boženík, super robota. Haraslín. Andrej Duda, Haraslín. Vracia na Haraslína, ale Laport zase. Carvajal. Lenormand nahráva na Merino, Alvaro Morata. Rodri. Nechce strácať loptu, kľúčkuje. Rodri, Andrej Duda, ale Škriňar. Milan Škriňar ukludňuje. Andrej Duda, Kucka na Boženíka, Boženík. Haraslín. Zase Boženík. Kucka dopredu na Haraslína, ale Rodri zase. 86. minúta. Nebezpečné, ale Duda získava loptu, super. Kucka, Haraslín. Zase Kucka. Lobotka nemôže streliť. Šranc. Škriňara. Koniec zápasu. Fulltime, pardon. A koniec druhého polčasu. Ale bude predĺženie. Polievka sa objavuje na ihrisku. Namiesto Boženíka. A rozohráva Alvaro Morata. Merino. Andrej Duda, výborne, ale Oyarzabal nestráca loptu. Lobotka, super práca. Polievka na Andreja Dudu. Hančko, ale Ferran Torres. Pedri. Andrej Duda, ale Rodri zase. Hančko, ale Alvaro Morata. Výborná šanca, ale Škriňar, super robota. Andrej Duda. Polievka. Výborná kľúčka Polievky. Polievka kľúčkuje, ide na bránu, nemôže streliť gól, nemôže, ale Polievka. Unai Šimon. Dostáva ku lopte. Ale extra time. Prvý polčas extra timeu sa končí a zase my rozohrávame. Polievka. Šranc. Veľmi málo času zostáva ku penaltovému rozstrele, ale stále nemôžeme dať gól, pretože nemôžeme. Lobotka. Ale Alvaro Morata. Nebezpečné. Škriňar, dobrá práca. Duda. Andrej Duda. Haraslín. Lobotka. Šranc. Chodí dookola na Kucka. Lobotka. Andrej Duda. Haraslín. Hančko. Haraslín na Andreja Dudu. Petička. Polievka môže rozhodnúť. Ale nedáva. Nemôže dať gól stále. Šranc. Andrej Duda. Zase Polievka na Šranca. Merino získava loptu. A koniec extra timeu. Penaltový rozstrel. Tak v hre sa nerozhodlo o víťaza a ide penaltový rozstrel o Oyarzabal. Dubravka, ale trošku tam nestačilo, trošku. Úplne, že málo. Polievka. Gól, je to tam. Dáva gól Polievka. Alvaro Morata. Dubravka. Ale trošku, zase trošku. Iba trošku. Haraslín. Skoruje. Výborná práca. Ferran Torres. Dubravka. Celý tým sa spolieha na Dubravku. Ale do vinku dáva. Šranc. Super gól. Merino.
Výborná práca. Andrej Duda môže rozhodnúť. Ale stále nemôže rozhodnúť, ale je to tam. Výborná práca. Výborná práca. Môže odchytať Dubravka a Pedri. Musí odchytať aj Pedriho, ale pome. Zase celý tým sa spolieha na Dubravku. Dubravka. Chytá! Je to tam! Dubravka odchytáva druhú penaltu a vyhrávame 4-3 nad Španielmi. Sú to majstri Európy, ale my porážame Španielsko a postupujeme do štvrťfinále. Dubravka vyvádza tým. Neskutočný zákrok Dubravky. A rozhodol sa celý zápas. Wow. Je to tam. A na štvrťfinále nás čaká Nemecko. A v semifinále alebo Anglicko, alebo Holandsko. Tak ďakujem, že si sa pozrel toto video, toto neskutočné video, kde sme porazili Španielov do tohoto konečného momentu. Daj prosím like na toto video, odber na tento kanál, budem veľmi rád. Tak dovidenia, do počutia v ďalších videách.